Vítajte späť pri ďalšom videu zo série Môžete toto predať, kde hovoríme o skvelých produktoch, ktoré vám prinesú skvelé predaje. Dnes budeme hovoriť o produkte, na ktorý sa zákazníci nepozrú len raz, ale možno aj opakovane. Pozrú sa naň, otočia ho v rukách a povedia si, ako to vlastne funguje, a presne takýto efekt chcete mať na svojich poličkách doma. Dnes hovoríme o likérových pohárikoch bottom-up s krásnym motívom mýtických tvorov, ktoré sa plnia od spodu, čo je naozaj zaujímavé, a ako bonus sa pozrieme aj na poháriky vyrobené z himalajskej soli s elegantným podnosom. Takže otázka znie, viete to predať? Zistíme to, zostaňte naladení. Najprv si povedzme niečo o mýtických tvoroch, pohárikoch s otáčaním z dola nahor. Na prvý pohľad môžu vyzerať len ako prémiové sklenené poháre, ale majú v sebe veľmi šikovný zámer. Tieto poháre sú určené na to, aby sa dali položiť hore dnom. Keď odpočívajú hore dnom a vy z nich nepijete, zobrazuje detailnú postavu, či už je to kobra, tiger, slon, diviak, medveď, zajac alebo dokonca drak. Záleží na tom, ktorú sadu si vyberiete, ktorú sadu si zvolíte. Keď ste pripravení na drink, otočíte pohár, nalejete si nápoj, a zrazu sa uši, rohy, krídla stanú stabilnou základňou pohára. To je inteligentný dizajn. Nie je to len barové sklo. Je to barové sklo, ktoré vyvoláva rozhovor. Viete to predať? V skutočnosti sú k dispozícii dve témy. Prvá, ktorou začnem, sú tvorovia z divokého lesa. Len pre informáciu, toto balenie má 6 pohárov a je to 100 ml balenie. Takže prichádza v krásnej krabici. Tu máme medveďa, vlka, kozu, býka, orla a losa. Sú drsné, vhodné na outdoor, oslovujú poľovníkov, milovníkov prírody, alebo kohokoľvek, kto má rád mužskú lesnú tému. Druhou témou, ktorú máme, je téma mystických tvorov. Tento zahŕňa tigre, draky, králiky, slony, hady a vola. Je to exotické. Odvážny, silný, skvelý pre ľudí, ktorí milujú fantasy, zberateľov, alebo dokonca pre ľudí, ktorí chcú niečo trochu iné pre svoju domácu pohodu. Tieto poháriky na likéry však nie sú len o vzhľade, sú aj všestranné. Tu máme 50 ml pohárik na likér, ktorý je skvelý na klasický štamperlík. Máme tu 100 ml. To je skvelé na ochutnávku whisky, alebo dokonca na malý pohár dezertného vína. A ponúkame aj 25 ml, ktorý čoskoro príde a ponúka ten tradičný objem na likér úplne presne. Každá téma prichádza ako sada 6 kusov v prémiovej čiernej darčekovej krabičke, ktorá je pripravená rovno ako darček. Má skvelý vzhľad na poličke, netreba ju nejako zdobiť. Ale nie to urobí za vás. Dokážeš toto predať? Tieto sú vyrobené z kvalitnej mosadze a číreho skla. Sú pevné, odolné a majú príjemnú váhu v ruke, čo je pri barovom skle vždy dôležité. Zákazníci okamžite pocítia kvalitu. A tu je vec, ktorá ponúka viacero predajných možností. A môžete ich predávať ako poháriky na likéry, ako poháre na whisky alebo na ochutnávku vína. Prípadne môžete sadu rozdeliť a predávať ich jednotlivo, ak je to váš štýl predaja. To ponúka zákazníkom vstupnú cenovú hladinu, ktorá však stále pôsobí prémiovo. Dokážeš toto predať?
Prejdime teraz k veľmi luxusnému produktu. Máme tu poháriky na likéry vyrobené z himalajskej soli, ktoré sú dodávané spolu s podnosom. Tieto poháriky sú prirodzene antibakteriálne. Pútajú pozornosť svojim jemným a decentným ružovým leskom a sú ideálnym pohárikom na tekilu. Sú výnimočným a skvelým pohárikom na likér pre svadobné oslavy, vianočné darčeky alebo luxusnú barovú sekciu vo vašom obchode. Dodávajú sa v sadách po 2 alebo vo väčšej sade po 4. Súčasťou je aj tento pevný podnos z teakového dreva, čo znamená žiadne rozliatie, žiadny neporiadok a krásna prezentácia priamo z krabice. Pripravené na predaj, pripravené ako darček. A na čistenie nie sú potrebné žiadne čistiace prostriedky, stačí ich utrieť vlhkou handričkou a potom osušiť. Sú teda nenáročné na údržbu, dlhotrvajúce a zákazníci oceňujú, že sú vyrobené z prírodnej himalajskej solnej horniny z Pakistanu. Dokážete to predať? Tu je dôvod, prečo tieto dva produkty vynikajú pre maloobchodníkov. Poprvé, darčeková príťažlivosť. Poháriky Bottom Up sú zabalené v tejto krásnej darčekovej čiernej krabičke a solné poháriky sú na drevenom podnose. Ideálne na narodeniny, deň otcov, svadby, Vianoce, proste na čokoľvek. Číslo 2. Darčekové rady pre mužov. Toto sú vynikajúce položky v sekcii, ktorú je často ťažké zaplniť niečím jedinečným. Číslo 3. Barové potreby a sezónne darčeky. Tieto produkty sa dajú zaradiť do viacerých kategórií, čo znamená, že existuje veľa rôznych spôsobov, ako ich predávať. A po štvrté, balíčky s možnosťou predaja zvýhodnených produktov. Tieto je možné pridať do akéhokoľvek balíka, ktorý ich robí prémiovými a luxusnými. Takže toto vieš predať? Rozhodne. Oba produkty spĺňajú všetky požiadavky. Unikátny dizajn prémiového balenia a pútavý, elegantný vzhľad, ktorý zaujme. Poháriky s mystickými stvoreniami Bottom Up ponúkajú faktor wow a solné poháre luxusný prírodný vzhľad. Nie sú to len obyčajné poháriky, sú to skutočne zberateľské predmety, témy na rozhovor a prémiové darčeky. Takže otázka neznie, či to naozaj viete predať. Ide o to, ako rýchlo sa vypredajú. Odkazy na produkty budú nižšie. Uistite sa, že ste si prezreli všetky rôzne okuliare. A ak sa vám toto video páčilo, dajte like, komentujte s akýmikoľvek otázkami o tomto alebo iných radoch a prihláste sa na odber ďalších videí, aby ste boli upozornení na náš ďalší príspevok. Ďakujeme za sledovanie a čoskoro sa opäť uvidíme. Dovidenia. Myslím, že je na čase, aby som to skúsila. Povedal niekto na zdravie? Povedal niekto na zdravie? Počkaj, povedal niekto na zdravie? Odkiaľ ste prišli? Teraz, keď ste tu, dovoľte mi položiť vám otázku. Myslíš, že to dokážeš predať? Jasné, áno. Toto môžeme predať, áno, paráda. Na zdravie.